Ahoj, moje meno je Matúš Kotlár a som študentom Strednej umeleckej školy v Bratislave. Venujem sa štúdiu kamera zvuk strih z toho dôvodu, že ma baví fotografia. Viem, je to nepochopiteľný dôvod, no skúšal som aj rôzne iné veci. BMX-ka. A teraz už vieme asi všetci, ako to dopadlo. Pennyboard. Vždy to skončilo pádom, tak som prešiel na freediving, čo sa odohráva vo vode. Tam aspoň nepadám. Takže zo začiatku by sme sa mohli povenovať odpovedi na otázku, prečo vlastne fotografujem a prečo sa teda venujem vytváraniu expozícií. Ide o to, že pre mňa je to taký ten spôsob relaxácie. Ideálne po škole si zobrať kameru. Veľakrát som chodil do mesta pri tvorení aj koncoročného filmu, čo to už je nakrúcanie, ale má to kúsok k sebe. Čiže pre mňa to je taký spôsob relaxu sa ísť prejsť do mesta, porobiť pár perfektných fotografií a vlastne to vyhotovenie tej expozície pre mňa znamená taký spôsob relaxu, uvoľnenia, vyčistenia mysli a niečo v tomto štýle. Ja osobne sa venujem portrétnej fotografii, pretože dokážem v portréte sa dobre vyhrať s farbami, alebo samozrejme, ak fotografovaný subjekt spolupracuje, tak je to oveľa jednoduchšie a vďaka rôznym pózam, kompozícii, farbám a objektívom dokážem vyčarovať vždycky nejaký iný portrét, čož ma na tom veľmi zaujíma. V poslednom čase pracujem hlavne na komerčnej fotografii, alebo teda reportážnej fotografii, čiže fotím rôzne podujatia, či už sú to koncerty, nejaké festivály menšie, alebo kľudne nejaké herné akcie. Momentálne spolupracujem s Y Games. Mojou takou vedľajšou záľubou u fotografovania je krajinkárska fotografia. Veľmi rád fotografujem krajiny, no samozrejme nie tak klasicky, ale počas noci, pretože dokážete vytvoriť dokonalé zábery vďaka dlhej expozícii. Ku príkladu, keď máte ako na tejto fotografii krajinku, dole je pekne svetlá, vyzerá to ako deň, no hore máte hviezdy, po prípade mliečnú dráhu. Už záleží len na vašej fantázii a na vašej kompozícii. Ja si osobne chodím to miesto cez deň pozrieť, vyberiem si miesta, kde večer prídem a potom už len rozložím fotoaparát a sledujem nebeské divadlo priamo nad hlavou. Čiže ako by som zhrnul teda moju odpoveď, ktorú som povedal na začiatku, prečo fotím? Lebo ma baví tvoriť.